Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú svoju temnú kávu. V Bratislavskom štúdiu televízie jej hostuje komentátor denníka Zmer Peter Tkačenko a ja som Marpa Čoltes, komentátor televízie Joj a hostujem v Pražskom štúdiu Investigace.cz. Uh, Ty máš, tuším, na úvod sa ideš ospravedlniť za to, že si sa ospravedlňoval a ja potom budem niečo iba dovysvetľovať, lebo ospravedlňovať sa za to nemienim. Takže poďme na to. Dobre, tak ja to skúsim, lebo ono je to zložité a hrozne nezaujímavé, ale mňa to baví. Ja som pokojne sa... to zjednoduš úplne na level Andrej Danko. Pokúsim sa. Ja, ja som obvinil Borisa Súska a ministerských úradníkov z toho, že manipulujú s zverejňovaním vecami v zbierke tak, aby dosiahli želaný účinok, tak toto veľmi zostručním, vo veci depenalizácie trestného zákona. Čo sa ukázalo, že som im kreudil, pretože vtedy ešte nebol zverejnený písomne nález ústavného súdu, takže oni ho ani teoreticky nemohli zverejniť. Takže vtedy som sa im za to ospravnil, ale teraz už ten nález písomne zverejnený je a oni podľa mňa teraz robia to, z čoho som ich vtedy nespravodlivo obvinil. Čiže sa ospravedlňujem za svoje ospravedlnenie. Zostaňme takto pri tom, lebo to by sme išli naozaj veľmi do detajlov a, a, nikoho to nezaujíma, je to dosť technická vec. A môžeme ich teda ale opakovane obviniť z niečoho, čo aj tak nikoho nezaujíma. Áno, to môžeme, aj to asi ešte občas vykonáme. Aj, aj to je svojím spôsobom obvinenie bez trestu je to tak, taký depenalizovaný čin, ktorého sa páchajú. Dobre, ja si potrebujem veľa ľudí bolo zmetených tou našou diskusiou o tom, že kedy je niečo že teroristický skutok a kedy je to legitimná odstranenie tyrana sme tu rozprávali hlavne o Vladimirovi Putinovi a ľudia z toho mali v hlave guláš ale pomohlo to aj mne samému si významne utriediť myšlienky. A teda ja si myslím, že zavraždiť aj akéhokoľvek diktátora, ktorý vznikol, tak povediac, v demokratickom procese, že neprevzal moc v štáte násilne v nejakom vojenskom prebratele, naozaj použil demokratický proces na to, aby sa dostal k moci a potom zmenil ich charakter, je pre mňa eticky absolútne nepripustná. A to z toho dôvodu, že ak si ľudia sami zvolia diktátora, tak si s ním zaslúžia žiť tak dlho, ako sa len dá, aby sa so z toho mohli poučiť. Dobre, Takže, a aby sme sa nezamotali, lebo je to zaujímavé, čo vravíš, tak ja poviem len toľko, že... Mali by sme priestor sa dlho rozprávať, aj aby som formuloval množstvo výhrad. E, nesúhlasím s tým, ako si to povedal, ale Nemotajme sa tam radšej, lebo nedopadlo by to zase e, možno dobre, toto naše dobrodružstvo myslenia. Tak môžeme prejsť k prvej téme a, a treba povedať, tu sa hneď blisneme. Ty si to spomenul, keď sme si písali pred reláciou, že sme jeden z mála podcastov, ktoré zanovito vysielajú aj počas uhorkovej letnej sezóny, takže si musíme horko ťažko hľadať nejaké témy. V tomto prípade sme dostali pomoc až z ďalekého zahraničného Bruselu, pretože Európska komisia vydala také hodnotenia asi stavu a dynamiky vývoja právneho štátu v jednotlivých členských krajinách Európskej únie a niektoré krajiny z toho vyšli tak trochu horšie, menovite to bolo najmä Slovensko, Maďarsko a v menšej miere Taliansko. Nás bude asi zaujímať najviac a vlastne len hodnotenie Slovenskej republiky, ktoré bolo veľmi nelichotivé. Uh, on tam, to, naozaj je to asi 50 strán textu, takže kto veľmi chce, ten si to preštuduje, my si môžeme tak veľmi v stručnosti povedať, že sa tam vlastne konštatuje to, o čom sa tu uh, rozprávame zhruba niekedy od uh, októbra, to je, že sa oslabuje boj uh, proti korupcii, uh, zjavne najmä o proti korupcii, ktorá sa deje na tých uh, najvyšších miestach. že to tu vyzerá na náznaky pre nasledovania sudcov, e, prokurátorov, oslabovania verejnoprávnych médií, že sa problematicky používa paragraf slávny e, 363 a tak. Čiže v tomto zmysle to asi nebolo pre nás e, nič nové. Pre mňa bolo zaujímavá najmä, a ten zaujímavá, to je veľmi pekne povedané, pre mňa bola desivá tá reakcia, ktorá potom zaznela v Slovenskej republike, ale kým sa k tomu dostanem, tak neviem, či k tomu máš čo dodať. Ja som tam zachytil jeden čarovný moment, ktorý ma nesmierne pobavil, že aj sám generálny prokurátor pocítil potrebu sa k tomuto vyjadriť, keďže aj, aj prokuratúra je medzi kritizovanými položkami. A on tam hovoril niečo také, že vlastne tí ľudia, ktorí to písali, nerozumejú nášmu trestnému systému. A ja si myslím, že oni naozaj, oni autenticky nerozumejú tomu, ako môže mať členský štát Európskej únie ešte stále prokuratúru, ktorá bola vybudovaná na stalinskom modeli a ktorej pôvodnou úlohou nebolo presadzovať zákon, ale persekvovať a šikanovať svojich vlastných občanov. A ona by to vlastne mohla robiť aj dnes a možno by to aj s radosťou robila. Jediné, čo tomu bráni, je nezávislosť súdov ešte aká taká. Hoci tá nezávislosť súdov je veľmi zložitá téma, lebo sú vystavené politickým tlakom, najmä v ostatných rokoch, a to sa naozaj netýka podľa mňa len Roberta Fica. Ten, ten tlak môže mať rôzne formy, alebo nátlak a to, čo robil Igor Matovič, nebolo o nič menej nebezpečná ako to, čo teraz robí Robert Fico. Ale na druhú stranu slovenské súdy od vzniku samostatnej Slovenskej republiky v istom zmysle majú obrovskú nezávislosť a to takú, že slovenský súd sa môže súdiť aj úplne nezávislo od zákonov tejto republiky. A najhoršie, čo sa mu stane, že mu to vyšší súd oplieska o hlavu a vráti alebo zruší, ale nejaký iný následok to pre neho nikdy nemá. Ty už si trochu načal vlastne, k čomu ja som chcel ísť, keď si hovoril o tom Marošovi Žilinkovi. Uvidíš, ak ja k nemu budem oveľa zmierlivejší, ale musím trošku odbočiť, keď si spomenul, keď si hovoril o tej nezávislosti slovenských súdov, tak áno, ono sa im potom vyčíta, že respektíve sa im pripomína, že by si nemali míliť nezávislosť so svojou vôľou. A mne sa zdá, že tie výčitky, čo sa týka tohto ich až, až príliš autonómneho správania, smerujú ani tak nie k zrodu Slovenskej republiky v roku 1993 ale k reforme, ak si dobre pamätám, veľkej z roku 2001, keď vznikla súdna rada a vlastne sa ustanovila tá, tá široká samozpráva slovenských sudcov alebo súdnictva a a tejto časti justície. A myslím si, že hoci sa tým autorom nepripisujú nejaké zlé úmysly, tak mnohí ľudia vravia, že nedopadlo to úplne presne tak, ako sme si želali, že tie samoočistné procesy nepôsobia takým očistným spôsobom, ako by sme si boli predstavovali. No ale čo sa týka tých reakcií, tak ja som vlastne Žilinku, ja som o tom písal aj taký pomerne kritický komentár, tak v ňom som pána Žilinku vlastne až pochválil. Lebo vieš, keď sa stane niečo takéto, že Európska komisia vydá takýto kritický elaborát, tak asi realisticky nebudeme očakávať, že slovenskí predstavitelia povedia, že aha, tak to je nám, to sme si neuvedomili poprvé, že to má takéto účinky, alebo že to môže takto pôsobiť. To sme asi niečo zlé interpretovali, zle sme sa pochopili tam, kde budú nedostatky, tak to napravíme na našim naozaj hlbokým a úprimným želaním je, aby Európska komisia hodnotila stav právneho štátu na Slovensku e, veľmi vysoko. No, to sme asi neočakávali, že také niečo povedia. Čiže tá reakcia e, Maroša Žilinku, že oni sú tam vlastne sprostí a, a nerozumejú tomu, e, tak to sa mi zdá, že to, to je také realisticky očakávateľné. Čiže nebudeš sa až tak úplne venovať jadru veci, ale opliuješ toho, toho posla. Ale ide o to, že akým spôsobom. A mne sa zdá, že pán Žilinka to ešte urobil, že daj, daj. No on sa vlastne potom aj k tomu, že vysvetľoval, že čomu všetkému Európska komisia nerozumie. nerozumie. On k tomu napísal taký dlhočizný facebookový príspevok, neviem, či si ho čítal, bola tam taká zaujímavá poznámka, až, až taký prejav ješitnosti, kde napísal na úvod toho, tej reakcie na kritiku Európskej komisie, že no, Európska komisia ani predsednička Európskej komisie nie sú na čele Slovenskej prokuratúry. Áno, to je síce pravda, ale nerozumiem akože, v prospech, čoho je to argument. Vieš, to je ako keď, ja neviem, ty by si kritizoval predsedu vlády a predseda vlády napíše, no vy nie ste predseda vlády. Áno, e, tak, ale toto je, toto je presne jadro toho e, celého sporu. E, to je to, čo som hovoril v úvode, že Európska komisia tomu naozaj nerozumie, že to je stalinský model e, persekúcie a nie klasický demokratický model ochrany práva a Maroš Žilinka sa naozaj cíti ako, ako suverén v zmysle, ako, ako suverénny vládca, ktorého moc pochádza, tak povedať, z neho samého. On sa nezodpovedá nikomu ani čomu. A jemu nemá čo ani Európska komisia, ani, ani pápež, ani žiadna mocnosť vo vesmíre, a pokiaľ je veriaci, tak podľa mňa aj pán Boh by si mal strážiť svoje kompetencie a vedieť, že do tých jeho zasahovať nesmie. T Toto je jeho základný mindset. Preto ja, ja mu verím, že on je autenticky pobúrený, že tu prídu nejakí ktorí, ktorých ktorý do toho nižšie nie je a mu hovoria, že, že akú by on mal mať ale moc, alebo akým spôsobom by ho mal vykonávať, alebo aké by mal mať právo moci, to ľudským úplne rozumiem, vecne a politicky je to neuveriteľne smiešné. Sme... Ale, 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 ale že by bol Maro Žilinka marnomyselný, to hádam, nie, tomu určite kriudíme. <laughs> Podľa mňa v tom... sa na nebo. V tomto mu nekriudiš, tam s tebou absolútne súhlasím. To som ti chcel podpísať, že áno, že tam bolo viditeľné, že on sa cíti naozaj úprimne ľudský, dotknutý, že čo si to dovolujú. Možno, ak sa ho ešte trošku zastaniam, keď hovoríš, že sa necíti viazaný ničím okrem samého seba, respektíve tej moci, ktorá vyvie z jeho prokurátorskej osobnosti. Treba povedať, teda nevidíme mu do hlavy, ale treba povedať, že on sa vždy zásadne a silno dovoláva zákonnosti. Hej, prokuratúra proste pracuje len vyložene v medziach a na pôde zákona bez ohľadu na želania tamtých alebo oných. Ako to je naozaj, toto je na inú debatu, ale teda dovoláva sa zákona ako zdroja všetkého, čo robí a kde sa pohybuje. Áno, dokonca len ja, ja tam vidím ako problematické, že on sa teda dovoláva zákonnosti, že aj v tých prípadoch, že je, je mu jedno, kto si o tom, čo myslí, vrátane súdov často. On, on si tak trochu prisvojuje právo vykladať zákon, v niektorých prípadoch mám pocit. A to môže len súd, to si pomýlil povolanie. Toto ja už som opatrný, vie, že toto nie je úplne moja disciplína, ale ešte na margo toho, čo si povedal, tak áno, je pravda, že on v tom svojom príspevku niekoľkokrát zdôrazňoval to asi ústavné znenie a vymedzenie pôsobenia generálnej prokuratúry, že je to taká, taká nezávislá inštitúcia pracujúca na, na tom princípe podriadenosti a nadriadenosti, kde zdôrazňoval, že, že všetky rozhodnutia teda vyvierajú od neho ako generálneho prokurátora a, a, a všetky môže zvrátiť a, a tak. Že proste tam naozaj zdôrazňoval to svoje postavenie. Rovnako zdôrazňoval, že a, zrušená špeciálna prokuratúra, respektíve úrad špeciálnej prokuratúry nikdy nemal takéto ústavné postavenie vždy ako keby existoval aspoň z jeho pohľadu vlastne v nejakej štruktúre generálnej prokuratúry. K tomu tam smerovala tá jeho kritika, kritiky Európskej komisie, ktorá sa venovala špeciálnej prokuratúre. Ale vravím, ja vlastne pána Žilinku uvádzam v tomto, v tomto realistickom nastavení a ako vlastne dobrá reakcia. Že to je znesiteľné, na to sme si zvykli, tam v tom Bruseli oni sú všetci padnutí na hlavu a nerozumejú našim špecifikám a vlastne to môže byť z časti aj pravda. To potiaľ ja tomu vlastne politicky rozumiem a akceptujem. Oveľa horšie bolo, o niekoľko rádov horšie bolo, aký spôsob, akým zareagoval predseda vlády, ktorý tam niekde asi medzi cikádami naťukal reakciu. A ten napísal, teda okrem toho, že berieme na vedomie a budeme komunikovať s komisiou, čo ešte, že dobre, to by som nenamietal. Takže nebudem ho teraz citovať presne, ale myslím si, že nebudem zavádzať, keď poviem, že obvinil Európsku komisiu zo zlých a nekalých úmyslov, že tá jej kritika nie je myslená úprimne, že je lživá a falošná a je motivovaná jej odporom k slovenskej vláde a snahou uzurpovať si absolútnu poslušnosť, toto je dokonca citát, e slovenskej vlády, e ktorú v ráji Európskej komisii v predchádzajúcom období e prejavovali tie, tie iné vlády, myslím, že a možno aj menoval uh, Matoviča. Napríklad predošle vlády, vlády Roberta Fica. Tu nemenoval. To je zaujímavé, že tu nemenoval. Menoval... No to, ja, tu žiadna poslušnejšia tu nikdy nebola. Spomeň si, Európske jadro, musíme byť tam. To Emiantie ja by som dokonca... Európskej únie, všetky zadania sa plnili do bodky, na čas, ukážkovo dávali nás závzor. Ja by som išiel ináč hlbšie do minulosti, lebo Európske jadro to bolo vlastne už taká tá neskoršia fáza po roku 2016, ak si dobre pamätám, po, zostavení tej tretej vlády s Belom Bugárom a na nejaký čas aj Radoslavom Procházkom. Podľa mňa takí tí najvzornejší žiačikovia sme boli v období 2000 8 až 12-13. Jednak 8 rátam Lisabonskú zmluvu, aj prijatie Eurát. Naozaj, že u nás išlo extrémne hladko. Lisabonská zmluva sa zdržala, ale nie preto, že by Robert Fico formuloval nejaké výhrady, ale mal problémy získať na to ústavnú väčšinu, lebo opozícia vtedy štrajkovala. Ale to už ideme ďaleko. Proste, on sa vtedy naozaj, to si pamätám, ako o, sa strašne snažili, ešte vtedy na čele s Pavlom Paškom, aby sme bola prvá krajina, vieš, taký ten snaživý hujer, prvá krajina, ktorá schváli Lisabonskú zmluvu a strašne boli nahnevaní, že im to... Opozícia blokuje, lebo na to potrebovali v pléne 90. -ku. No ale potom prišla tá kríza eura. Ak si pamätáš, vieš, že mali sme tú éru Matoviča, Radičovej, ktorí pred voľbami hovorili, ani cen do Grécka, leniví Grécia, Európska komisia, všetko proste zle. Potom sa to rozsypalo a prišiel Robert Fico a, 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 a nie, že všetko odkýval a napísal, ale napríklad... A, asi nie je tajomstvo, že ministra financí pána Kažimíra používal Šoj, bol vlastne ako taký, taký talizma, nejaký totem. Jan, Janis Varoufakis vo svojej knihe hovorí, že, že bol najväčší jeho roztlieskávač. Vieš, Peter Kažimír naozaj verejne vyzýval na, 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 radikálne opatrenia voči Grécku a tak, a že treba to proste upratať v mene tej európskej jednoty a poriadku. A tak, vravím, no. to, to už sme odbočili. Poďme na k tomu, Robert. To, Robert Fico je nadšený federalista. Problém je v tom, že je mu úplne jedno, či sa bude federalizovať s Európskou úniou alebo s Ruskou federáciou. Inak to poviem. Najprv, nie, vieš čo, nie, nie. takto tak by som to nepodpísal. Ako je to pekný frk, ale podľa mňa to. to nie, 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 nie. nie počkaj, samozrejme mu to nie je jedno, pretože Európska únia a, a to, je to, o čom sa teraz rozprávame, vymáha dodržiavanie svojich nielen formálnych pravidel, ale, ale práve tých hodnú, od ktorých tie pravidla vychádzajú. A to je pre Roberta Fica úplne cudzí svet. On je v tomto totálne cynický. On je, on je naozaj on je produktom totalitného komunistického režimu, kde nikto neveril tým táraninám, ktoré tvorili oficiálnu ideológiu. Naozaj, že nikto. Čiže pre, pre ňu sú toto nástroje, nie hodnoty. A, a samozrejme, že Ruská federácia je pre ňu oveľa výhodnejšia a je mu oveľa bližšia, pretože tam žiadne pravidlá dodržiavať nemusí, tam len musí rešpektovať vôľu imperátora a potom v rámci tých mantinelov si aj on môže robiť čokoľvek chce bez akýchkoľvek pravidel. Ja len nerozumiem, že... Keď, keď už on v tomto má, a zjavne v tomto má on úplne jasno, že to má upratané v hlave, že kde sa chce federalizovať, že prečo to konečne nepovie náhlas a neurobí to? Že prečo neodíde z toho odporného, hnusného spolku, ktorý mu robí zle? Veď však ten, on, on tvrdí, že ten Brusel nám chce škodiť. Tak ako, veď, tak ako sme tam dobrovoľne vstúpili, môžeme kedykoľvek dobrovoľne vystúpiť. Toto si dopovedal do veľkej miery za mňa. Z týchto dôvodov ja považujem tie tieho vyjadrenia za, za škandalózne a naozaj krajne nepriateľné, lebo on naozaj hovorí, že my sme v nejakom žalári národov, kde nás vykoristiu. A už sme to tu viackrát aj rozprávali, čiže toto môžeme naozaj rozprávať nie, nie o tej zahranično-politickej rovine, lebo teraz on zdôraznil zahraničnú politickú rovinu, že, že, a kvôli našim suverénnym postojom, keď nerešpektujeme žiadosť o absolútnu poslušnosť, tak nás Európska komisia trestá, ale on rovnako hovorí, že nám škodia v hospodárskej politike, že nám škodia v že nie sú s nami vlastne kompatibilní uh, kultúrne, čo on demonstruje teda troma záchodmi. Čiže je to v každom smere zvrátený spolok, ktorý ešte cieľene nám škodí. A z toho naozaj, ak to berieš uh, nominálne, tie výroky, alebo ako by Angličania povedali, at face value, hej, že naozaj toto berieš vážne, že on to myslí vážne, čo hovorí, tak áno výsledkom má byť, že v takom spolku nechceš byť. Veď v takom spolku sme boli niekedy v minulosti, alebo teda niektorí ľudia si to mysleli, ale boli sme v ňom preto, lebo sme z neho nemohli odísť. Vieš, o Uhorsku sa hovorilo, že, že je žalár národov a žalárom to bolo preto, že nemohli si Slováci, alebo... alebo... Bolo to zamknuté, áno. No. Bol, bol, bol si za mrežami, nesmel si odísť, keď si sa pokúsil o útek, zabili To isté platilo aj o RVHP a Varšavskej zmluve. Ako, veď, ty sovieti nám to jasne vysvetlili v 68., keď sme si naivne začali myslieť, že to možno nie je žalár, ale nejaký voľný spolok. A to sme z neho ani nechceli odísť, len sme prestali do dôsledkov rešpektovať ideológiu a okamžite tu prišli s tankmi, Čiže ani odtiaľ sa nedalo odísť. Ale Európska únia, Brexit sme videli, to prebehlo úplne hladko, chrumkavo, ňuňu bez násilia, bez nejakých, dokonca bez nejakých veľkých emócií. Briti si povedali, že v tomto odpornom spolku ďalej nemajú čo hľadať. Napísali výpoveď, výpovedná lahota sú dva roky, uplynula, skončili, idú si po svojom. Nie, že aký žalár, zo žaláru sa nedá odísť. Presne, tak. Tento spôsob má tú výhodu, že kedykoľvek, a v, tom, v tomto je aj Viktor Orbán čarovný, no, tak ako dobre t... vstúpil on z vlastnej vôle, tí Maďari takisto, lebo to, tam oni, nás, oni nás tam nenútili násilím vstúpiť, práve naopak. Museli sme dokonca splniť nejaké podmienky, aby sme smeli vstúpiť do toho klubu. Veľmi sme chceli, tak sme ich splnili. Prišli sme tam, poobzerali sme sa, povedali sme, že dobré, chlebičky sú super. Aj, aj pitie tu servírujú skvelé, ale, ale inak je tu všetko ostatné odporné. Tak ako ide, ideme preč a budeme ďalej po, jesť halušky a zapíjať ich žinčicov. Ne, ne, nebude a šampanské, ale, ale nebudeme v tomto odpornom, hnusnom, zvá, zvrátenom zvrhlom spolku. Nič nám nebráni, nič nám nebráni. No. Odpovedou na to, že, že čo im v tom bráni, samozrejme, je, je ten tvoj zmienený absolútny cynizmus. Vieš, že, že im je to vlastne úplne jedno, čo rozprávajú toto. Oni používajú ako nástroj svojej do veľkej miery domácej politiky, hoci Viktor Orbán to robí oveľa sofistikovanejšie a občas sa snaží aj k niečomu reálnemu dopracovať. Robert Fico sa nechce dopracovať k ničomu, len o, naozaj on sa chcel zbaviť, on teraz chcel zareagovať na správu Európskej komisie a, a mohol, vieš, použiť ten život. Žilinkov slovník, vieš, že sú debili, nerozumejú tomu vybavené. Nie, on ešte proste išiel o, o, tieto kroky ďalej a podľa mňa to nerobí, pretože že by chcel vystúpiť z Európskej únie, to, to naozaj nie, ale jemu je vlastne už všetko jedno, všeličo tára, akurát tie dôsledky sú potenciálne hrozne nebezpečné, pretože on to rozpráva ešte dodám, že samozrejme on nie je prvý občan Slovenskej republiky, kto, kto rozpráva o, o, Európskej únii, takéto veci to rozhodne nie, ale je dosť možné, že, že je prvý predseda vlády Slovenskej republiky a on nastavuje do veľkej miery tón tej diskusie a keď si napríklad otvoríš uňho diskusné fórum, tak naozaj už veľa ľudí a, a voličov smeru a však v tomto je, tá, je to jasné to myšlinkové smerovanie, tak oni keď to berú vážne, čo rozpráva, tak áno, tak dopovedia tak poďme odtiaľ z toho hnusného spolku preč. A toto je podľa mňa strašne riskantná hra ktorá, vieš, lebo aj keď už si použil ten, ten príklad Británie, aj David Cameron sa snažil surfovať na tejto vlne, on tiež nechcel odísť z Európskej únie, on chcel akož, zahrať nejakú domácu hru, že aha, Európska únia nám ustúpi v takýchto a takýchto veciach a my tam potom budeme chcieť zostať, len o tom urobíme referendum. No, dopadlo to, ako to dopadlo, ja neviem, ako to dopadne na Slovensku, nemyslím si, že Robert Fico bude organizovať referendum, ale niekto ho organizoval môže a, a keď bude predseda vlády používať takýto slovník, tak je naozaj že veľmi problematické udržať konštrukt, prečo v takom spolku máme byť. Aby som to úplne zostročil, je, je to jednoducho hrozne nebezpečné a, a veľmi Robertovi Ficovi zazlievam, že v tej svojej ľahostajnosti a cynizme je ochotný zájsť takto ďaleko. Chápem, že jemu je to úplne jedno, v akých pomeroch bude Slovenská republika za 3, 5, 10 a 15 rokov, ale nám, ostatným občanom, to nie je jedno. Budem oveľa temnejší v tomto ako ty. Poprvé, nepotrebovali sme referendum ani na rozdelenie Československa na vystúpenie z Európskej únie by podľa mňa tiež nebolo nevyhnutné. Čiže prečo nie, ako bez referenda. Predstaviť si to úplne v pohode viem. V tom Bruseli by nikto nemohol povedať, že my tú výpoveď nepríjmame, lebo ju nemáte podpísanú občanmi. A ja si myslím, že Robert Fico si je plne vedomý toho, že síce ho nemôžu z Európskej únie vykopnúť, ale môžu ho z nej vybuzerovať. A už aj keď veľmi pomaly a stále tak neslano, nemastno, liknavo, ale už sa preberajú aj ľudia v tom úseli. Už sme videli, že síce nevzali Viktorovi Orbánovi predsedníctvo, ale aspoň teda vyslali veľmi silné alebo urobili veľmi silné diplomatické gesto tým, že počas maďarského predsedníctva sa nebudú zúčastňovať rokovaní vlastne žiadny reálne významný politici s mandátom na úrovni vlád alebo Európskej komisie, že tam budú chodiť iba nejakí úradníci ak vôbec, čo, čo ako hrozný pľúvanec. Podľa je to stále také, že zbabelé, polovičaté, neslané, nemastné, nedopečené riešenie, ale už je to oveľa viac, ako to bolo kedykoľvek v minulosti. a hlavne môžu siahnuť na peniaze, však to Boris Susko, to chudák, keď sa zabudne aj pravdu povie, povedal, že je ohrozený rozpočet, pokiaľ, pokiaľ nám na peniaze z plánu obnovy a tým sa vyhrážajú. Čiže Robert Fico Vieš, že tam ešte sú nejaké miliardy, ktoré sa ešte dajú uliať? A, a, a inak zober si, aká by to bola nádherná situácia, že tebe prídu nejaké miliardy a ty potom vystúpiš z Európskej únie a už ich nemá kto ako skontrolovať, ako si ich minul. Čiže to, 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 toto, je, toto je veľké lákadlo preto, aby neodišiel ihneď. hneď. Ale on podľa mňa ráta s tým, že Slovensko tam nebude schopné zostať. Že tu naozaj ne, nejde o to, že ako by to dopadlo v slovenskom referende, ale tie ostatné členské krajiny si môžu povedať, že existenciu parazitických štátov nebudú ďalej tolerovať. Naozaj ich vybuzerujú z tej únie presne tým, že im zastavia financovanie. A on na to potrebuje pripraviť svoju vlastnú populáciu, neviem, či to robí vedomé, ale keby to robil vedomé, nemohol by to robiť inak ako to, že začína veľmi aktívne maľovať obraz Bruselu a Európskej únie ako obraz nepriateľa, ktorý nám škodí, ktorý nám robí zle, ktorý nás chce zničiť, ktorý po nás šliape a on nás pre ním musí ochrániť a nakoniec nás nebude môcť ochrániť nejakým iným spôsobom ako tak, že postaví veľký slovenský múr alebo slovenskú železnú západnú oponu, a bude nás chrániť. O tomto sme sa rozprávali viackrát. Stále som v tomto toxický optimista a nemyslím si, že Robert Fico takto, či už inštinktívne alebo, alebo vedome uvažuje, že to je u neho proste situačná reakcia, oni ma kritizujú, tak o nich poviem niečo zlé a teraz som zradikalizovaný, tak o nich rozprávam úplne tie najhoršie veci, to znamená neobvinujem ich z neschopnosti a ľahostajnosti, ale z vyloženie zlých úmyslov. Inak keď už som menoval to všetko, z čoho ich obvinuje, tak jednu vec som zabudol tam myslím si, že, že pritom som aj nejaký dávivý reflex. On hovoril, že... Tým vládam predchádzajúcim, Matovičovej a Hegerovej napríklad, bola Európska komisia zmierlivá, pretože tie, tie vlády v rokoch 2020 až 2023, on to tam takto vymedzil, jej boli nápomocné a spolupracovali v tom vojnovom úsilí na Ukrajine. A keď prejdeš od roku 2020, on vlastne vraví, že Európska únia alebo, alebo krajiny Európskej únie oni od roku 2020 intenzívne pracovali na vojne na Ukrajine, čiže vlastne oni sú iniciátormi tej vojny. Oni sú vojnoví štváči. Nie je Vladimír Putin, ale ta temná entita proste zorganizovala vojnu na Ukrajine. To je, to je niečo... Ja to on hovorí kon konzistentne už veľmi dlhý čas. Že I inými iným slovníkmi. NATO a Európska únia a Západ, lebo, lebo vlastne nenechali tomu Vladimirovi Putinovi inú možnosť, ako sa brániť. V tomto je úplne konzistentný, toto nie je nič nové. Nie, nie, to, toto je... Pretože je... on si už vybral federáciu, do ktorej chce patriť a je, je to, podľa mňa, keď sa na to pozrieš z jeho hlavy, je to absolútne racionálna, logická voľba. Keď chceš vládnuť ako autokrat, ako diktátor, nemôžeš vládnuť v Európskej únii. Sám ako e, kraj kráľ slovenskej ríše neprežiješ, lebo, lebo, na to nemáš ekonomickú, vojenskú, politickú žiadnu silu, aby si sa udržal pri živote. Niekam patriť musíš. A on teda zjavne je nadšený federalista, tak Rúska federácia je úplne logická voľba, kde keď sa staneš e gubernátorom, takým satrapom cára na ruskom tróne, nech na ňom bude sedieť ktokoľvek, tak ty tam na tom svojom území si súverén a môžeš si tam e, svoju sedľač e, vešať, narážať na koli alebo odmenovať podľa ľubovôľa, nikto ti do toho keď sať nebude, len musíš poslúchať cára, to je celé, to je pre neho absolútne logická voľba. Príbeh je to pekný a dobre znie, ale myslím si, že, že na tom nie je logické vôbec nič. Ešte, ešte spomeniem k tomu Ž že konzistentne dlhodobo takto Robert Fico rozpráva. Nie, nie. On, on akože všelijaké čo si by povedali jízlivé, zlomyselné poznámky trúsil keď vypukla tá vojna, keď sa po niekoľkých dňoch alebo týždňoch zmohol na reakciu, to tak tam spomenul také niečo, že no áno, Ruskej federácii nebolo, alebo bolo porušené slovo zo strany Západu, že sa nebude na to rozširovať a tak, ale to je ešte veľmi ďaleko od toho, aby si povedal, že Rusko nemalo inú možnosť a, ešte je to úplne niečo iné ako to, že Európska únia alebo štáty EÚ iniciovali tú vojnu, že to robili ešte s rozpútať tú vojnu. To je to ešte úplne iný žáner, že to v tomto on, tá radikalizácia je, je zrejmá a nie je to konzistentne to, čo rozprával. Dokonca ani pred dvoma rokmi je to oveľa, oveľa horšie. No a čo sa týka toho racionálneho uvažovania, ako si ho načrtol, to podľa mňa môže byť racionálne uvažovanie v hlave, ale, ale z šialenca. Pretože to tak nefunguje, že on sa rozhodne, že ja budem súčasť Ruskej federácie, ako sa trapa narážať ľudí na koli. To má a keby si to chcel dosiahnuť, tak to má mnoho technických prekážok, ako sa k tomu dostať. Menovite, že občania napríklad nebudú sa na to len tak pozerať, drvivá väčšina z nich. A, a, a naozaj ja, ja som ďaleko od toho, aby som zase Roberta Fica teda poobvinujem zo, zo všeličoho. Posledná veta. Ale nebudem ho obviniovať z toho, že tu bude strieľať ľudí na ulici, ktorí sa vzbúria ja len, že, si, že, občania sa nebudú dívať na značením na to narážanie, na neblázni verejné popravy boli najpopulárnejšou zábavou, kým existovali, potom, potom ich zrušili z estetických dôvodov, ale e, to, sa, mi, to sa, bude páčiť, pokiaľ nie si ten, koho vešajú, rád sa prídeš pozrieť. Vo Mo, možno nie ty. E, ja, asi tiež by som úplne sa tam neponáhľal na to námestie, ale ľudia majú radi, keď robia iným ľuďom zle a, a, a nie ich nejakým blízkym alebo najbližším. Čiže t túto by som ja bol opatrný. Naozaj to závisí od toho, ako to odkomun odkomunikuješ, aký pocit ohrozenia, strachu vyvoláš v tých ľuďoch, a a ako dobre im dokážeš namaľovať ten obraz nepriateľa. Toto vie krásne fungovať a história nám to veľakrát ukázala, že to, že to funguje a že ľudia sú schopní neuveriteľných vecí a ani to nepríde nenormálne, ak sa to e, inteligentným spôsobom zavede ako nová norma. Rozmyšľam, ako zareagovať. Tu ja už nemám príliš zmysel pre humor, tak poviem vecne, že... To nefunguje tak, že Robert Fico sa rozhodne a my budeme guberniou Ruskej federácie. Je to náročné. V demokracii ti stoja v ceste občania. My tu nie sme naozaj ani vojenská chunta, ani nič podobné. Čiže ľudia sa nebudú nie sme a nebudeme a ľudia sa nebudú prizerať tomu, že len tak si Robert Fico toto zmyslel. Ja rozumiem, že niekomu to dobre znie, sú to krásne farebné obrazy a môžeme sa nad tým tešiť, ale nie, nemáme realistické príklady, kedy by demokratická krajina v Európskej únii v 21. storočí sa rozhodla, že hm, my teraz teraz ináč neviem, ako by aj tá, tá Ruská federácia technicky sem prišla a garantovala Robertovi Ficovi bezpečnosť. To nie, nie je také jednoduché. Čiže nie, nepovažujem tento obraz tvoj za realistický, je to skôr taká karikatúra a povedal by som, že nám vlastne bráni normálne sa rozprávať o tom, aké realistické hrozby, akým realistickým hrozbám Robert Fico vystavuje Slovenskú republiku. Nie, nie je to narážanie na koli. Sú to nebezpečné veci, ktoré, pre ktoré on vytvára priestor. Ale podľa mňa, tak, tak to nie je seriózne sa rozprávať. No, ja si myslím, že mňa vždy fascinuje, lebo ty si presne použil jeden z troch nepriestrelných argumentov. Ľudia by to nedopustili. Ako to nedopustili za komunistického režimu v Československu, ako to nedopustili za slovenského štátu za TISA. Povedal som myslím, že pomerne zrozumiteľne, že žijeme v špecifických, Že na to nebol historických... príklad v Európskej únii v 21. storočí, no prepoď, nemohol byť zatiaľ až teraz sa to môže stať ale vlastne celý čas sa tu rozprávame o tom, že Robert Fico smeruje von z Európskej únie a to naozaj nie je nemysliteľné. Nie, nerozprávame sa o tom. O tom ne? sa rozprávaš ty, to ty hovoríš. Ja hovorím, že on vytvára nebezpečenstva, ktoré môžu tieto dvere otvoriť, ale od toho je ešte 1 500 000, 000 km k opusteniu samotnej Európskej únie a potom ešte oveľa ďalej k diktatúre, alebo ja neviem, ako nazvať vlastne ten štát, ktorý ty si nakreslil k nejakému pašalíku z roku 1023, kde sa naráža na koli. Nie, to sa nestane. Sú pred nami realistické hrozby a podľa mňa treba sa o nich baviť realisticky. Asi tam Ale skončím. ty po príklady reálne fungujúce nemusíš chodiť ani do histórie, ani ďaleko Bielorusko. Bielorusko neviem o tom, že by opustilo Európsku úniu po, po 20 plus no, rokoch. Nikdy do nej nevstúpilo, ale ale naozaj opustenie Európskej únie, ja nerozumiem, prečo je to pre každého také nepredstaviteľné po tom, čo Spojené kráľovstvo opustilo Európsku úniu. Ja aj nehovorím, že to je nepredstaviteľné. O nepredstaviteľnom hovorím o tvojom scenári s narážaním nákoli ako súčasť Ruskej federácie, čomu budú nadšene klieskať rozbujačené davy. To považujem za, za absurdné. Áno, toto považujem za vlastne nemožné. Odchod z Európskej únie a s tým spojené bezpečnostné hrozby považujem za málo pravdepodobné, ale ich dôsledky za také vážne, že sa o tom treba seriózne rozprávať. A, a čo hovorím je, že, že sa to môže stať vlastne... Nie, že navzdory Robertovi Ficovi, ale teda, že, že to môže byť dôsledok jeho ľahostajnosti. Ja nehovorím, že on pracuje na tom, alebo na tom, on už proste reaguje vyložené situačne, že je mu to jedno a hovorím, že, že táto jeho ľahostajnosť môže mať pre nás vážne bezpečnostné a hospodárske dôsledky, ktoré ale teda, už to poviem poslednýkrát, nebudú mať podobu masového verejného narážania nakoli. Ja rozumiem, ty si zobral úplne doslova ten obraz toho špicatého kola. No nie v 21. storočí sa to robí tak, že človek ráno odíde do práce a potom ho už nikdy nikto nevidí. Tak sa to deje v Rusku, tak sa to deje v Bielorusku a v mnohých podobných krajinách. To, to je ten realistický scenár. Dobre. Myslím si, že, že toto sme vyčerpali pomerne bohato. Čo tu máme ďalej? Mám tu oveľa veselšiu tému, tam tam ani podľa mňa ne, neexistuje celkom priestor na spor medzi nami. Andrej Danko utrusil medzi rečou taký frk na Facebooku, že on už má dosť toho naťahovania sa s reťazcami, lebo teda zlacnenie potravín bolo jedno, jeden z leitmotívov a vlastne zostavenia tejto vlády narábal s tým úplne najzretelnejšie hlas, ale vlastne inak všetky koaličné strany. No a keďže Zdá sa, že potraviny stále nezlacňujú. Ona sa teda koalícia chváli výrazným znížením inflácie, čo je dokonca aj pravda, ale že by doslova zlacňovali nominálne, to asi nesedí a Andrejovi Dankovi asi prekáže, že mu s tým občas niekto píli uši, tak prišiel s geniálnym nápadom, že Presne ho už nebavia všelijaké tie veci, vieš, lebo oni schvália ja odvodové úľavy tam a tam a, a, a všelijaké iné veci. A povedal, že urobíme to úplne inak a, a tisíckrát lepšie, totiž zdaníme obchodné reťazce a tie získané peniaze potom rozdáme ľuďom, tým asi, ktorí potrebujú lacnejšie potraviny, respektíve viac peňazí na tie drahšie potraviny a bude to vlastne win-win. A som na to pozeral, že to je naozaj úplne prenikavá myšlienka, lebo zlacňovať potraviny s daňovaním ich predajcov, to sa mi zdá, že ešte nikto nikde neskúšal. Ale bolo by zaujímavé sledovať to v praxi, že ty vyrúbiš nejakú extra daň pre predajcu potravín, on si to premietne do cien, tak ty mu tú daň zase zvýšiš, on si to zase premietne do cien. No keby Slovensko nebolo v eurozóne, ja by som si sa ti tohto geniálneho nápadu aj bál, lebo to mi príde ako dokonalý recept na spustenie hyperinflácie. Ale v rámci eurozóny to bude tristné, no, pretože Andrej Danko nemá tú moc, aby zapol rotačku a vytlačil nejaké eurá navyše. Nemá, ja si myslím, že on nemá v skutočnosti moc ani na to, aby ich nejako špeciálne zdanil, lebo on tam podľa mňa zase narazí tak ako... Vlastne to bolo v tej predchádzajúcej vláde Roberta Fice, že mne sa zdá, že Andrej Danko presne chcel vtedy tiež presadiť nejaký mimoriadný super odvod pre tieto reťazce. Ešte predtým skúšali také, že tabule, hamby alebo tak, aby reťazce zverejňovali, koľko majú domácich potravín vo svojom portfóliu, ako keby to bola nejaká, neviem, ako že o čo je chlebík zo, zo slovenskej pšenice lepší ako z rakúskej, ukrajinskej alebo francúzskej, mne sa zdá, že to je úplne lautri jedno, alebo banány, že by som potreboval slovenské, to sa mi zdá zvláštne. No ale aj to im Európska komisia zatrhla, lebo proste je to narúšanie vnútorného, teda európskeho spoločného trhu. A tu na keby si chcel takúto selektívnu daň, a podľa mňa Andrej Danko by ešte musel vymyslieť takú nejakú špeciálnu, aby sa to týkalo len tých zlých zahraničných reťazcov, pretože on má veľa kamarátov medzi slovenskými biznismenmi a, a tam by mohol niekomu niekam on stúpiť. Čiže ja si myslím, že to zase pôjde úplne dostratená, ale je to aj tak pre mňa vďačná téma. Pretože v zásade tá myšlienka, že zobrať niekde peniaze, napríklad zdaňovaním a potom ich dať chudobným ľuďom, aby si mohli dovoliť nejakú základnú životnú úroveň, ktorú si v spoločnosti vymyslíme. Mne sa nezdá ani zvrátená, vlastne ani zlá. Dokonca by som povedal, že ju máme úplne integrovanú v slovenskej legislatíve. Vieš, ak o to ide, tak dobre, no tak vymyslím, že on hovorí teda, že je problém, že niektorí chudobní ľudia si nemôžu dovoliť dostatočne veľa alebo kvalitných alebo kombináciu uvedeného potravín. Tak mne sa zdá, že existuje možnosť napríklad zvýšiť tie sociálne dávky. Hej? To, to môžeš a, a nemusíš vymýšľať nejaký takýto špeciálny kruhový mechanizmus, že to bude špeciálne od e, e, reťazcov, lebo áno, ty tam akurát vyvoral tlak potom na to, aby sa tie ceny zvýšili. Čiže ak chce zvýšiť všeobecne akože dane a zvýšiť e, výdavky sociálneho systému, je to legitímne, ale nech sa to robí potom takým spôsobom. Akurát mne sa teda zdá, že my dnes v našom stave konsolidácie sme na tom tak, že nie je úplne žiaduce a želateľné zväčšovať ten balík rozdávaných peňazí. Skôr sa mi zdá, že opačným smerom by sa malo ísť. Alebo teda, že môžeš to prenastaviť. Napríklad, vieš, pozrieš sa, že či medzi tými ohrozenými ľuďmi, ktorí si nemôžu dopriať potraviny, sú napríklad práve dôchodcovia, ktorým za posledných 5 rokov sa naliali asi tak 3% HDP a možno je to niekto iný, tak presmeruješ časť tých peňazí. Napríklad, ja neviem, sú oblúbení samoživiteľi, a tak spomenujem, spomeniem samoživiteľov a samoživiteľky. To je legitímne, ale nie tie sprostosti, čo rozpráva Andrej Danko. Tak stačilo by zvýšiť daň z pridanej hodnoty, keby to chceli urobiť jednoducho, že treba na 30%. Uf, to, to je teda, že veľkorysa. Akože to by sa dalo, tým by sa veľa vecí mok. zalepilo. Veľa ľudí by to naštvalo samozrejme. No veď preto to samozrejme neurobia. Ale vidíš, možno, že ty budeš vedieť, v Maďarsku touto cestou predsa išli pri konsolidácii a mne sa zdá, že oni majú jednu z najvyšších DPH v Európskej únii, neviem, či nie, okolo 27%, akože naozaj, že to nie je ďaleko od tej uh, 30 -tky. Buď 25. ale treba povedať, že Maďarsko bolo voľakedy taký naozaj že veľmi veľkorysý sociálny štát. Dnes už na to podľa mňa nemá peniaz a už sa tak nesledujem, ale tam bolo veľa vecí naozaj že zadarmo alebo s veľkými zvýhodneniami pre široké vrstvy obyvateľstva. A tým pádom asi ľudia ľahšie akceptovali tie dane, lebo mali pocit, že vedia, čo za to dostávajú. Aj keď si spomenieš na tie švajčiarske hypotéky, ktoré si oni brali vo švajčiarských frankoch a potom na tom bezmala skrachovali a štát im to pomáhal všeli ako sanovať, že tam existovala naozaj ako keby nejaká spoločenská zmluva medzi Viktorom Orbánom a obyvateľstvom, že ja sa postaram. A to bolo vlastne ako keby pokračovanie tej kádárovskej politiky z komunizmu, že ja sa postaram o to, že budete mať plné brucho a strechu nad hlavou. A ešte vám zostanú aj peniaze, ja neviem, na futbal alebo na lístok do kina a vy nebudete zbytočne popindávať nad tým, čo ja robím. No len myslím si, že aj Viktorovi už budú dochádzať zdroje pomaly, postupne. To uvidíme. Ja som to spomenul len preto ako príklad, že, že vlastne tá naša 20%, 20 DPH je myslím, že štandardná sadzba. Že existujú aj oveľa vyššie a dokonca nie oveľa ďalej. Čiže teoreticky áno. Ináč to, to, to by si aj nemuseli ísť na 30. Keby to zvýšili na 25, tak vlastne majú celú konsolidáciu e, vybavenú. Veľký problém je, ako politicky to ustať, teda zvlášť, keď Robert Fico celú svoju politickú kariéru sa hrdil tým, že on DPH nikdy nezvyšoval, ale naopak znižoval na niektoré komodity. Ale možno, že vieš, v stave, keď už im je jedno, tak mohli by aj toto vyskúšať, keď si myslia, že sú takí páni a satrapovia. Ja inak za seba poviem, že ja by som vlastne, že... Nefrflal. Takto. Bol by som oveľa radšej, keby sa výrazne zoškrtali transfery. Ako prvé. Hej, že aj čas tých Matovičovských, ktoré vymyslel, že ten tehotenský príspevok, to, on sa tým chválil, že to je akože unikát svetový. Že no, on unikátom sú všelijaké veci a, a nie, väčšinou to vlastne nie je dobrá vec byť unikátom, lebo dobré veci ľudia tak nejak akože opakujú po sebe a, a kopírujú a, a táto zdá sa, že nie. Tam by som podľa mňa pár desiatok, možno aj malých stoviek hneď vydojil a, a mohol by som no, ísť te... z rodičovského ochotky a tak ďalej. Na tehotenskom príspevku je zvrhlosť, že jediná kvalifikácia je, že tá žena je tehotná, že môže zarábať, ako ja sa pamätám, ako moja dobrá žena týmto zúrila, že ja, ja to nepotrebujem a ja to nechcem. Tak vieš, niekto by povedal, že nemusí o to požiadať, ale nemám rád inéč tieto argumenty. Oni sú veľmi hlúpe. V skutočnosti, lebo proste ty sám sebe škodíš v rámci toho systému, proste ten systém má, má neexistovať, ty tomu nepomôžeš, že ty ako jednotlivec si o toto nepožiadaš. No, čiže našiel by som priestor pomerne široký, že tam by som proste ideálne skásol jednu miliardu na škrtoch a, a druhú miliardu treba na vyšších daniach. Nech sa páči. Pri týchto veciach sa to potom robí tak, že nenecháš to vláde, o ktorej vieš, že je tvorená na, na, naozaj, že hlupákmi, škodlivými hlupákmi, toxickými, ale tie peniaze vezmeš a dáš ich na nejaký účel, ktorý považuješ za správny takých peniazí sa dá nakupovať všeličo možné, vrátanie guliek pre rúských vojakov. Teraz som ti asi úplne nerozumel. Ja aj, aha, už chápem. No, dnes máš si príspevok a potom ho pošleš na nejakú organizáciu, ktorá prostredníctvom ukrajinských kuriérov posiela guľky rúským vojakom. Už som to pochopil, na, na začiatku som ti vôbec nerozumel, sa mi zdalo, že hovoríš o niečom inom. Už mi, už mi to došlo, že ty si reagoval na to, na, na, na hey, ten hej, uh, príspevok. No, ale teda vravím, že... Už, už keď vláda zavedie nejaké takéto úplne že debilné dávky, ktoré ani nemôžeš nazvať sociálnymi, lebo jednoducho ľudia v istej príjmovej kategórii naozaj nepodporujú od štát, nepotrebujú od štátu žiadnu podporu na to, aby vychovali svoje dieťa, je to absurdné. A pritom sú naozaj matky samoživiteľky, ktoré nemajú z čoho vyžiť. Tak radšej to dajte im. Veď na to sme celý tento systém platenia daní vymysleli pre Boha. To je ešte naširšiu debatu, že čím to má byť akože, zásluhové alebo sociálne. Ja som teda v tomto smere skôr zástanca akože, toho sociálneho piliera, že, že to nemá byť tak úplne zásluhové. V niektorých veciach áno, v iných nie. Vravím, je to zložité, ale teda aby som sa dostal k tomu meritu. že zásluhové by malo byť len volebné právo. Že... O, oh, tak to už vôbec. Aby som sa dostal Dobre, to bol k tomu výštip. meritu. Že ja rozumiem, že to táto vláda nebude robiť tak, ako ja si predstavujem, to znamená, že by škrtali dávky a, a doplnili by to uh, s zvýšenými daňami. Takže za seba poviem, že ja, ja som aj za vyššie dane radšej ako za, za kolaps štátu. Hej? Ak, by, ak si mám vybrať z týchto dvoch alternatív, tak, tak uh, si vyberám uh, túto. Nebudeme sa tomu môcť vyhnúť. To zvyšovanie by mohlo byť menšie, keby, keby sa škrtali tie výdavky, ktoré sú zjavne nadpomery v Slovenskej republike. No ale vlastne o tom už sme sa tu minulý týždeň trochu rozprávali. Tak využijem vlastne už len túto príležitosť, aby som trošku zafrflal na ministra no, financí. No, keď sme hovorili o kolapse štátu, on... Ako, nie, segmenty štátu sa môžu dostať do, do, do kolapsu dokonca aj vtedy, keď ešte má peniaze. Máme tu čerstvý príklad práve z minulého týždňa, to je tá trenčianská nemocnica, kde vlastne v tomto okamihu nie sú schopní ošetrovať ľudí s akutným infarktom. Lebo tam musíš ideálne do pol hodiny vlastne prekatetruješ tú obchatu cievu a zachrániš srdce. Lebo keď zostane dlhšie upchate, tak už na ňom nastanú také zmeny, že potom väčšina tých pacientov, že aj keď prežije samotný ten infarkt, tak potom neprežijú ďalší rok alebo dva po ňom. V Trenčianskej nemocnici to nie je o nedostatku peňazí. To je o tom, že vymenili najprv riaditeľa nemocnice, lebo však nejaký ka kamarát toho oca, konia, brat potreboval trafiku a mal zásluhy, tak ho tam posadili. Ten prišiel za šéfom toho kardiocentra a povedal, že no a ty tu už teraz nebudeš šéf, lebo ja mám kamaráta, ktorý bude na túto funkciu oveľa lepší. Zhodovú ten, ten lekár, ktorý tamto kardiocentrum vybudoval, stiahol hromadu slovenských lekárov, ktorí pracovali v zahraničí a sú skvelí a tí s úplnou samozrejmosťou na druhý deň povedali, že OK, tak čau a odišli. No už a dnes, keď dostaneš v trenčine infarkt, tak podľa všetkého sa skôr ako za nejakú hodinu a pol k takejto pomoci nedostaneš, čiže máš veľmi solidnú šancu, že si mrtvý. Toto ja už považujem za taký, že kolapsový stav v zdravotníctve, keď zbytočne zomierajú ľudia. A to nie sú malé počty, to sú, to sú naozaj ročne veľké počty ľudí, ktorí budú na nekompetentné rozhodnutie jedného hlupáka zomierať. A keď sa budú tieto veci množiť, je, že kde je potom tá hranica, keď povie, že toto už je kolaps, bez ohľadu na to, že v štátnej kase ešte sú peniaze? Uf, to ja si vôbec netrúfam hodnotiť, ale sú ľudia, ktorí to trochu vedia, veď mali sme nejakú skúsenosť s covidom, keď sa hovorilo o kolapse nemocníc a asi to nejako bolo definované, že, že nejakou schop, schopnosťou poskytovať nejaký typ starostlivosti, asi to bude taký, akože, aby ľudia hromadne neumierali na nejaké akútne príhody, choroby. Vravím, nie je toto môj žáner. Ak si môžem dovoliť k tomu jednu poznámku, tak mne sa zdá, že asi pol roka pred voľbami som sa rozprával v jednom podcaste asi s Tomášom. Prokopčákom o tom, že aké sú témy volieba tak a že či to je zdravotníctvo. A ja som mu myslím, že vtedy povedal, že vieš čo, podľa mňa to zdravotníctvo nebude ešte v týchto voľbách, ale som si skoro istý, že v tých ďalších to bude jedna z kľúčových tém, pretože tam je toľko in... nie je to úplne môj žáner, ale občas sa rozprávam s ľuďmi, ktorí tomu trochu rozumejú a oni vraveli, že teda aj tie predchádzajúce vlády tam narobili naozaj strašne veľa zlých vecí táto ďalšia, ktorá príde a teraz ju už máme, nebude asi vynikať úplne najväčšou kompetenciou a, a túžbou to upratať. Nehovoriac o tom, že to je nesmierne náročné, aj fiškálne, technicky, personálne, proste robota v teréne, to je na Slovensku vždy a, mimoriadne náročné a, a toto, ten príklad, ktorý si spomenul, je síce trochu z iných dôvodov, ale, ale kamienok do tej mozaiky toho, toho obrazu, ktorý nás čaká, respektíve dá sa to považovať aj za kamienok nejakej lavíny, ktorá na nás čaká. Toto, podľa mňa, bude naozaj veľký problém a, a málo kto tuší v Slovenskej republike, že ako strašne zle na tomto zdravotníctvo je a ako to vlastne, to vlastne každým rokom bude horšie. Napríklad, keď som hovoril o, o personále, to, to máme proste obrovský problém. Čiže o, tak to, tu ja som to že ešte, veľmi skeptický. Ako bude stúpať tlak v tom zdravotníctve, ja len, tak akože je to anekdotické, ale e, mám pocit, že asi aj typické. Moja dobrá žena mala obavu, že ako si ona nájde priamo v Prahe prácu, že či by sme sa nemali obzerať po nejakom menšom českom mestečku, kde bude určite viac otvorených pozícií. Dopadlo to tak, že do, na, poslala len tak náslepo životopis do niekoľkých českých nemocníc, okrem teda pražských. Okrem jednej zo všetkých prišli odpovede na druhý deň, v každom jednom mi volali na pohovor. A s tou jednou to dopadlo tak, že ona sa tu potom rozprávala s nejakou slovenskou kolegyňou v jej obore, ktorá pracuje v Prahe. A tá zhoda okolností pracovala v tej jednej nemocnici, odkiaľ jej neodpísali. Tak e, sa zježila, že čo to má znamenať. Ano a bolo to o tom, že to primárovi padlo do spamu. E, prakticky obratom jej telefonovala, aby hneď prišla na, na pohovor, ako len môže. Čiže tu naozaj chytajú lekárov lasom, pretože českí lekári pracujú v Nemecku. No, to už sme odbočili čo dosť od reťazcov. Ja čo, čo, má, čo má motivovať ten slovenský zdravotný personál za istou hranicou e, ani netak ekonomického, ale pracovného diskomfortu zostávať na Slovensku? Lebo to Česko nie je v zdravotníctve úplne o peniazoch, mzdy tu nie sú vyššie ale ale tí slovenskí lekári, ktorí tu sú, nie sú ochotní sa vrátiť na slovensko nie, nie pre peniaze pre pomery v zdravotníctve. To je zase ešte špecifická debata o tej pracovnej migrácii a tak, že keď kladeš otázku, že, čo ťa má motivovať byť na Slovensku, ono to neplatí len pre lekárov, ale pre úplne hociko. No, jednoducho to, že drvivá väčšina ľudí chce byť doma, aj to je úplne že najzásadnejší faktor, preto na Slovensku žije 96% ľudí, ktorí sa tu narodili. Strieľam od boku. Hej. To proste najčastejšie to tak bude, ale, ale aby som to nebagatelizoval, lebo to nechcem, aj, aj relatívne malý odliv ľudí napríklad v takom špecifickom prostredí, ako sú kvalifikovaný zdravotnícky personál, tak ti proste urobí veľký problém, lebo to vlastne stačia asi tisícky ľudí, predpokladám, a, ty máš naozaj zásadný problém, čo z hľadiska ako celkovej populácie je nič, ale v konkrétnom žánri ti to urobí veľký problém. No a potom, čo sa týka tých návratov, to je ešte, ešte úplne špecifická debata, lebo to, to nie je tak, že, že, ty sa zrazu vrátiš, či už aj z Prahy a nehovoriac o Londýne a hocičom, že o, však tu som vlastne doma a ty teraz pokračuješ vo svojom živote ako v roku 2012, keď si odišiel. No, no nie, pre teba je ten návrat vlastne už obsahuje rovnaké spoločenské, kultúrne a neviem, aké ďalšie náklady, lebo napríklad už máš rodinu, ako keď si sa vtedy stiahoval do cudziny medzi neznámych ľudí a do neznámeho prostredia a ty teraz vlastne od tých ľudí chceš, aby, aby to absolvovali druhý krát. takže tam je na mieste sa pýtať, že veľmi nástojčivo, aké dôvody by ťa k tomu viedli. No, to, to je ako dosť problematické. Akože v prípade mojich sestier sa to stalo, ale oni vlastne neboli jedna z nich preč až tak dlho a tá druhá. No, to je, to je komplikované. Proste, ľudia, to, to nie je tak, že ty si teraz 10 rokov v Amerike a túžiš sa vrátiť na Slovensko. No, väčšina ľudí proste nie je, nehovoriac už o ich deťoch. Mno, Mnohí aj zatúžia, ale potom prídu na dovolenku a prejde ich to po prvých 48 hodinách. Ale to, toto, sú, dobré, toto sú anekdotické veci, len ja by som rátal s tým, že práve v takých tých profesiách, ktoré ti doma najviac chýbajú, je väčšinou aj najjednoduchšie odísť. Čiže tak, ako bude stúpať ten celkový tlak na Slovensku, na ľudí, tak si myslím, že ich bude odchádzať stále viac. Budú odchádzať tí, ktorí majú kam. To sú presne tí, o ktorých nechceš prísť. Čiže aj toto môže prispieť k nejakému kolapsu štátu, nielen ekonomika, ale dobre, veď môž, môžeme to vrátiť k, k holým e, finančným dátam, lebo si spomenul, bra, bral si meno ministra financií na darmo. A to už som chcel vlastne zákončiť e, tú debatu, že máme vlastne už koniec júla a, a nevieme, že sa bude musieť konsolidovať, oni to aj rozprávajú, sama vláda, čiže to nie je nejaká výčitka a, a, a vždy sa rozčulujú, keď niekto vyťahne, že sa o niečom rozpráva, hej, že či už o DPH alebo transakčnej dani, o ktorých sme sa tu rozprávali minulý týždeň a, a nahulákajú na nás, že ale to sú klebety a, a my pracujeme a, a my sa budeme v koalícii rozprávať a potom vám povieme. Ale naozaj je koniec júla, čiže sme v druhej polke roka, rozpočet vlastne v normálnom svete už by bol v hrubých rysoch ukázaný, pre, predložený a bavili by sme sa o, tom, o konkrétnych opatreniach, teda ako sa dostať k akým takým želaným číslam. A na nás vlastne akurát minister financí ani nie, že jape to by som kryudil, to robieval jeden z bývalých ministrov financí, ale nás odháňa preč ako otravné muchy, že, že dajte pokoj, veď to sú len verejné financie. To som naozaj trochu zlostný a viem, že už sme si zvykli na iné pomery, ale normálne pomery sú také, že toto je napríklad jedna z vecí, o ktorých sa bavíme vlastne celospoločensky a pomerne dlho, lebo to aj, uh, má to záver, vieš, peniaze považujú ľudia za pomerne dôležité veci, vieš, či už vo forme dávok, alebo, alebo odvodov, alebo daní a podobne. Čiže normálne sa o tom treba seriózne rozprávať a on nám hovorí, že dajte pokoj, ja to prinesiem. Asi predpokladám, že 15. októbra na vládu a, a za dva týždne to bude chcieť mať schválené. Áno, tak vieme, že peniaze šťastie neprinášajú, ale lepšie sa pláče v aute ako v električke. A je, je to bizárne, lebo v podstate na minister financí keby nepriamo hovoril, že dajte pokoj, neotravujte, však ešte ani my nevieme, ako to urobíme. On v skutočnosti toto inak naozaj rozpráva. On hovorí, že veď to my sa v koalícii, čiže to, to nám sa ináč tak medzi rečou, ako keby počul, že Krista Boha, čo zase na vymýšľa Andrej Danko, hej? lebo aj on nám to bude musieť schváliť. A, a s čím, teda čo povie na tie ich návrhy a s akými návrhmi príde on sám. Veď o jednom sme sa tu vlastne rozprávali. Ale to pre mňa nejak ne neospravedlňuje to jeho správanie, vysvetľuje z časti a môže mať pochopenie, ale tak oni tú koalíciu zostavili a to nič nemení na tom, že my sme tu stále občania a máme právo trochu vedieť, čo z ministerstvo financí a ako chce dávať do poriadku rozpočet. Je to normálne, že vec dokonca štátneho záujmu. Ja by som mal pre Andreja Danka jeden dobrý, že to by mohol prelobovať ako jeden typ dane, ktorý by navyše veľmi spravodlivo zdaňoval tých ľudí, ktorí naozaj majú peniaze. Lebo na to, aby si mohol jazdiť auto, musíš mať peniaze na auto, musíš mať peniaze na poistku, musíš mať peniaze na pohodné hmoty. Čiže nejaké peniaze. Nie, nie je to o tom, že už si týždeň nie je dole, ale ideš autom, lebo to by si naozaj nemal na tú naftu alebo benzín. A zaviesť daň za použitie semaforov. Vždy, keď ti skočí zelená, tak ti cinkne nejaká suma, ktorú musíš zaplatiť. To sa dá vyriešiť, vieš, že však sú kamery, ktoré ťa zachytia, keď prejdeš na červenú, tak bude na každom semafore kamera a bude cvakať každého, kto prejde na zelenú. A potom ti to ja neviem, raz ročne alebo raz mesačne ti to zrátajú a príde ti faktúra. Tam už si aj vytvoril priestor na vyhýbanie sa týmto poplatkom, lebo si povedal, že to cvakne každému, kto prejde na zelenú. Vieš, tak budú možno niektorí kverulanti chcieť ušetriť tým, že, že prejdú na červenú, veľa, lebo sú, sú bystri. No, je, to zaujímavý návrh, dokonca to má aj nejaký akože, sociálny parameter, že tým podporuješ rurálne obyvateľstvo, pretože napríklad v Lakšárskej novej vsi semafor nemáme, čiže by sme mali vlastne semaforovú amnestiu v našom okresnom meste Senici. Bratislavčania sa zaplatia hlavne a Košičania a takýto, kde je tých semaforov veľa. Presne tak, zo spoločných aj, daní aj, aj, si semafory iba zavadzajú tie semafory stoja slušným ľuďom v ceste, keď sa večer vracajú autom. Toto by bolo celkom populárne opatrenie, podľa mňa. Skúsme to navrhnúť, ale podľa mňa, aby to malo fiskálny efekt, tak, tak, tá daň by musela byť e, e, dosť vysoká. Ale zase ešte by to mohlo mať... Euro za prejazd? Oh. To je slušné. Toto myslím, že, že to, by, to by bol pekný výnos. A to by potom malo naozaj aj environmentálny efekt, že naozaj mnohí ľudia by si rozmysleli, či tým autom pôjdu. Ak by si teda nespoplatnil aj prechádzanie na zelenú na prechode, čo ja by som samozrejme no. vedel s tým vykývať, tým, že prebehnem mimo prechod. Ja, tam by si mal problém aj s ochranou osobných údajov, že zaznamenávanie tvári, ale zaznamenávanie evidenčných čísel je úplne v poriadku. Čiže auta, auta. Dobre, tak to má naozaj aj sociálny, environmentálny e, rozmer. Podporuje to vidiek e, vybavené. Dúfam, že nás tam nepočúvajú, lebo by sa to niektoré z nich mohlo zdať aj ako dobrý nápad. Počúvaj, my sme sa hrozne zakecali, ale máme ešte asi, asi 20 minút. Tak mám... No dobré, ako máme tam ešte nejaký košiček s uhorkami, ale e... povedzme si, že dnes môže byť milému posluchať tú úplne jedno, že ktorú uhorku nakusneme a ktorú necháme zniť v košičku. V podstate áno, veď ty si to v tej našej komunikácii tak trochu povedal, že môžu byť radi, že vôbec z leto o niečom trepeme. Tak máme tu takú polovúhorkovú tému. Možno, že tu sme sa o tom asi nerozprávali, ale bolo to celkom zaujímavé, že ministrovi vnútra sa vyhrážali policajti neposlušnosťou a aj odbory vydali také celkom ostré, by som povedal, vyhlásenia lebo zjavne narážajú na, na fiskálne problémy, to znamená, že nedá sa rozhadzovať tak, ako by si oni predstavovali a policajtov veľmi mrzí, že teda dožadujú sa razantnejšieho zvyšovania platov. No a včera som si prečítal, že sa im snaží Matúš Šutaj Eštok a predpokladám, že v spolupráci s ministrom financií, lebo pri takýchto veciach býva väčšinou prítomný, tak na nich skúša takú, aby ja som to povedal, že až Matovičovskú fintu, že namiesto tých, m, tých nejakých platových automatoch a, a zvyšovania o infláciu a nejaký uh, bonus uh, návyše, tak vymysleli takú fintu, že im vyplatia peniaze cash v hotovosti v rádoch tisícov eur. Zachytil som, že 5 tisíc a tým je to vybavené. Ale musia sa zaviazať, že ja neviem, niekoľko rokov ešte neodídu zo zboru a ak by teda odišli, tak samozrejme museli by tie peniaze vrátiť. Ja si pamätám, že toto isté, ale fakt, že doslova, samozrejme s iným finančným objemom, tam Igor Matovič, mne sa zdá, že núkal nejakých 20 tisíc alebo tak, a myslím, že to bolo aj naviazané na odslužené roky a podobne, tak to núkal lekárom pri tom ich ohlásenom štrajku, respektíve výpovediach, ktoré, ktorými hrozili. Akurát lekári si to zrátali a povedali, že teda ani náhodou oni chcú tieto automaty, ale potom mu to vyšlo pri zamestnancoch vo verejnej sfére, tým myslím, že opil nejakými 500 eurami a bolo vybavené, lebo ono je to extrémne výhodné, keď si to prerátaš, každý má síce rád, keď dostane balík peňazí hneď, než keď mu na výplate, vieš, že 5000 vyzerá úplne inak ako 92 eur v mesačnej výplate, akurát že z, dl z dlhodobého hľadiska tých 92 eur je v skutočnosti oveľa lepších a pre štátnu kasu oveľa nepríjemnejších, lebo od toho sa potom odvodzujú aj ďalšie zvyšovania, že to je vlastne niečo ako zložený úrok. dokonca aj tvoj budúci dôchodok sa od toho odvíja a mnohé iné veci. Čiže to, toto je tak nevýhodné pre zamestnanca, ako len môže byť a tak výhodné pre zamestnávateľa, ako len môže byť že nejaký taký že jednorazový uh, výplatok. Uh, mne, mne, to príde bizarné. Ja si to Pamätám práve vtedy, keď to Igor Mantovič núkal lekárom a oni on, on sa, on sa mu za to fakt smiali. To, každý, kto dokáže narátať na prstoch do 10, tak si zráta, že toto pre výhodné nie je. A najmä keď sa má zaviazať na nejaké dlhé roky, že niekde zostane pracovať, kde si s ním potom môžu robiť, čo chcú, sa, v podstate sa predávaš temer do otroctva pokiaľ nemáš dostatočnú finančnú rezervu na to, aby si sa z neho kedykoľvek vykúpil, ale po tom, čo si vlastne získal na tom samom začiatku. Otázka je, že či mu toto policajti zožerú, lebo ja mám takú skúsenosť, že oni zase vedia narátať na prstok do 10, všetci. No, tie, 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 tie vtipy, oni ešte za socíku možno mali nejaké opodstatnenie, dnes to už naozaj nie je úplne tak, že čo policajto mentálna subnorma. Myslím si, že toto bude mať minister vnútra ťažké a ide na veľmi tenký ľad vo veľmi kľúčovej oblasti pre túto vládu. Myslíš mať na svojej strane silové bezpečnostné zložky? Áno, iste. Lebo sme sa tu bavili o tej vízii nejakej autokracie, ktorú podľa teba ľudia nedopustia. Ja si myslím, že bol, bol za mnou v Prahe bývalý kolega zo Slovenska sa porozprávať o nejakých veciach. On práve hovoril, že, že naozaj, že táto garnitúra nemá kádre, nemá, nemá ľudí, ktorí dokážu keby vykonávať ich politiku v každodennej praxi, že, že to nedajú. A ja si myslím, že to stále ja si nemyslím, že Robert Fico je hlúpy. Myslím si, že je obklopený hlúpák, lojálnymi hlupákmi, pretože nemá na výber. Potrebuje lojálnych hlupákov ktorí pre ňoho urobia čokoľvek, čo bude chcieť, lebo nemajú inú možnosť. Ale on hlúpy nie je a keď nevieš presadiť, alebo keď nedokážeš manažovať štát nejakým sofistikovaným odborným spôsobom, a to je režim, v ktorom Robert Fico vyrástol a v ktorom pôvodne plánoval svoju kariéru, tak to stále vieš urobiť hrubou silou štátu, naozaj hrubou fyzickou silou štátu, ale na to potrebuješ absolútne lojálny policajný zbor, ktorého každý jeden príslušník sa cíti privilegovane a zaviazane a je ochotný robiť čokoľvek. Len aj tam je potom predpokladom, že musíš tých policajtov opäť vymeniť za, za mentálne subnormy, aby to boli ochotní robiť. Ja len nepremeškám príležitosť, aby som s tebou súhlasil pri najmenšom v tej časti s Robertom Ficom, ktorý nie je hlúpy, ale je obklopený kognitívne menej nadanými ľuďmi, ktorí ale vedia, že vlastne ich bytie je odvislé od, od politického bytia Roberta Fica a preto sú ochotní pre neho všeličo robiť. V nejakej inej relácii by som možno dodal ešte nejakú úvahu o tom, že akí démoni sa teraz preháňajú Robertovi Ficovi v hlave, lebo to je podľa mňa dôležité, akurát tam nevidíme, takže možno pri nejakom inom trepaní. A ešte k tým policajtom, no, ja, ja som úprimne zvedavý. Ako, z toho, ako som čítal tú správu, tak ja som to pochopil, že vlastne tí policajti sú náchylní na to kývnuť, podľa mňa aj preto, že oni nie sú v takej luxusnej pozícii ako tí lekári, lebo tá ich dopoviem, lebo tá ich, oni boli zjavne, že dobre zorganizovaní, vedeli presne, o čo im ide a, a toto je proste citlivá vec, ktorá by sa okamžite vlastne odrazila na, na poskytovaní zdravotnej starostlivosti a, a, to si proste žiadna vládna moc uh, vlastne takmer nikdy nedovoli. Uh, nedovolí. Policajti asi nemôžu štrajkovať. Je pravda, že môžu podať... Ani to, lekári. Vlastne ani lekári. Maš, preto vlastne hrozili tými výpovediami. Ďakujem, ďakujem. Uh, ja si myslím, že tak policajti zostal, sú v prepáč, luxusnej... tá rovina. Uh, policajti sú v luxusnej pozícii, len si ju možno neuvedomujú. O, o, oni majú... Ich je hrozne málo. V dnešnom čase, že zohnať policajta do zboru, špeciálne v hlavnom meste, je temerne možné, aj pri tom, že už naozaj zničili kritéria, nároky, čokoľvek. Kedy si naposledy videl pešiu uniformovanú hliadku v Bratislave na ulici? To muselo byť pred dávnymi rokmi. Oni nie sú. Jednoducho si ich nemôžu dovoliť. Nie ne, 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 preto, že ich nemajú z čoho zaplatiť. Ne, nemajú tých ľudí, ktorým by za to zaplatili. A ono pod istú kritickú... Keď klesne ten počet policajtov pod istú kritickú hranicu. A ja, ja viem, že pre mnohých ľudí policajt je nepopulárny. Ja tomu úplne nerozumiem. Pre mňa policajt je ešte stále ten človek, ktorému zavolám, keď mám vážny problém. Ale... Dobre. Ale... Ke, keď ich stav klesne pod nejakú kritickú hranicu, vieš, to si to všimne ako prvý. No, zločin samozrejme. Začne, začne ti stúpať kriminalita, pretože tí kriminálnici zistia, že veď nás nikto nechytá. A to ľudia pocítia na vlastnej koži. A to je jedna z tých vecí, ktoré keď pocítiš na vlastnej koži, tak ťa bolia veľmi a dlho a pamätáš si to. Vidíš, asi ti z časti dám zápravdu s tými uh, policajtmi, že asi, asi tá ich pozícia je vlastne lepšia, ako som si uvedomoval v hlave. Jednak aj asi z tých dôvodov, ktoré si spomenul, ale vlastne oni sú na rozdiel od tých lekárov, oni, veď oni sú jedna štruktúra, vieš, že lekári sú všelijakí, všeli kde roztrúsení a potrebuješ vyvinúť všelijaké úsilie, aby si to nejako spojil a vyzeralo to, že vás je dosť, ale veď oni sú naozaj v jednom zbore, majú asi jedny, možno dva odbory, ale to, tam sa to vlastne dá zrealizovať celkom rýchlo. Akurát asi zostanem pri tom, že, že Občan si stále viac želá, aby mal lekára, než aby mal policajta. Jakože z toho po politického hľadiska podľa mňa je, je odchod lekárov oveľa citlivejší a vážnejší, než odchod policajtov, pri najmenšom z toho bezprostredného hľadiska. Že, že preto si to nedovolí politik dopustiť. Súhla... Súhlasím s tým, že občan to asi vníma tak, ako to hovoríš ty že lekár je pre ňoho v danom okamihu dôležitejší ako policajt, pretože málo ktorý občan si uvedomuje, a, a, a to vyplýva z podstaty toho, ako je organizovaný každý jeden štát, že jediná vec, ktorá stojí medzi občanom a brachiálnym násilím, je policajt v praxi. To, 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 to je tá reálna fyzická sila štátu, ktorá bráni tomu, že ktokoľvek, kto má väčšiu palicu ako ty, ti príde rozbiť hlavu a vezme si, čo je tvoje. To je ešte na ďalšiu, veľmi špecifickú debatu, podľa mňa, o, o nejakej vývinovej antropológii a podobne. Ja, si, totiž, ja som v takýchto veciach naivný a dobrák a teraz aj prekladám takú jednu knižku, ktorá sa tým zaoberá, že podľa mňa medzi človekom a brachiálnym násilím nestojí len policajt, ale ešte aj nejaká že ľudskosť, humanizmus. Vieš, že proste aj pred časmi, keď vznikli vlastne policajné zbory a, a nejaké efektívne štátne nástroje na vynúcovanie poriadku, tak sa ľudia, nie všetci trpeli každodenným brachiálnym násilím, čelili oveľa väčšiemu riziku ako dnes. Samozrejme, to je ako, že, že, úplne súhlasím, ale, ale my sme ľudia tak, takí zvláštni, že my väčšinou akože netúžime potom, aby sme niekomu rozbili hlavu. Že vlastne drvivá väčšina z nás chce žiť vlastne, že normálne, neškodiť a ísť si po svojich veciach. Existuje no to nejaká... sú tie potenciálne obete, áno. A, áno, a existuje. Ja nie so, všetci túžia páchať brachiálne násilie. Na, na to ti stačí malá časť populácie, ktorá je ochotná, pripravená, chce a môže. A stačia možno dva príklady zo súčasnosti, dajme tomu, že Mexiko a kartely, že kam až to môže zajsť, keď úplne zlyha štát. A potom z našej ani neveľmi dávnej histórie 90. roky, to ako fakt nebola sranda, hlavne vo veľkých mestách úplne súhlasím. Chcel som tým len povedať, že, že to neznamená, že teraz akože každý človek bude každodenne čeliť brachiálnemu násilu, len že sa no len ono je to nebezpečné, ale, ale teda že zhorší sa významne bezpečnostná situácia. Čiže, a, a vlastne si asi rozumieme, asi som mal potrebu povedať to, že že toto je na človeku fascinujúce, že, že má v sebe nejak vrodenú nejaký limit a vlastne dobrosrdečnosť. A tak toto to je naozaj dokonca vedecky preskúmané. Akože už vidím, ako na mňa pozeráš, ale, ale, naozaj to takto máme a, preto vlastne spolu nažívame tak, tak harmonicky v skutočnosti. Na rozdiel od toho, že, že, nevládne medzi nami tak úplne zákon džungle. Áno, my sme evolučne kodovaní na to, aby sme nezabíjali príslušníkov vlastného druhu a druhá väčšina z nás to nedokáže mimo nejakých veľmi extrémnych podmienok, ktoré sa musia stretnúť až na nejaké percento populácie, ktoré to dokáže bez najmenšieho problému. No a keď, keď tam nie je ten, ten štát, ktorý jednoducho má monopol na násilie a drží ich na úzde, tak oni potom veľmi rýchle pochopia, že prišiel ich čas. Vlastne nakoniec e, máme zhodu a asi, asi, si rozumieme. Inak toto je jeden z dôvodov. Ono to totiž znie ako že škaredo, že, že štát si uzurpuje monopol na násilie. Veľa ľudí, keď to prvýkrát počuje, tak sa tak zdesí, lebo si predstavujú presne ako nás e, ja neviem, e, policajti alebo vojaci mlátia, strieľajú a tak. Ale nie, tým sa myslí to, že nás nemlátia, nestrieľajú tí ostatní, respektíve ak to robia, tak čelia v mnohých prípadoch e, dôsledkom? Vtedy čelia lepšie organizovanému a efektívnejšiemu násiliu štátu. Anože štát nepoužíva svoje násilie arbitrárne, ale, ale podľa opred presne stanovených pravidel. Voláme to zákon. Vidíš, toto sa môžeme ani nie že premostiť, ale vrátiť sa k tomu, že čo znamená liberálna demokracia. Napríklad toto je podľa mňa jeden z atribútov liberálnej demokracie, že sa používa to štátne násilie v medziach zákona a napríklad nemôžu si aj ľudia odhlasovať, že na toho by sme toto násilie použili. Takže áno, aj liberálna demokracia chráni naše spravodlivé zadky v údelí temnú od akoby povedal Jules Winfield. No čo nám tu ešte zostáva? Už to mám on také, také frky. Ty si chcel vlastne peknú vec povedať. O... Ja som si ešte spomenul na jednu vec, ktorú sme vlastne nespomenuli ne, ne ani v našej obvyklej ranej príprave, a to bol príled amerických stíhačiek, lebo to, to bolo tak čarovne bizarné. Vieš, čo to je taká čistá komédia? Ja neviem, čo, čo k tomu povedať. Počul tlmočníkom, ktorý bol nesmierne zábavný. Predpokladám, že to už musela byť tiež nejaká taká akvizícia, že... Tuto ferry potrebuje brigádu a na Gimply mal stále jednotku z angličtiny on to spraví. A, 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 a potom celé to, ako to prebiehalo a vlastne vláda, ktorá hovorí, že fúj, že zlí Američania, naši nepriatelia, naši ruskí bratia a potom oslavujú príled amerických stíhačiek a rečňa tam s americkým veľvyslancom, ktorý sa ich akože snaží vytrolovať, lebo on jediný pomenuje, že, že, to Rusko je nepriateľ, ale pri, pritom vieme, že to je zhodokonosti človek, ktorý chudák zožral Roberta Fica aj s naviakom. A teraz sa podľa ma, cíti osobne dotknutý, že ani on nevyzerá ako najostrejšia sa Ruska v americkom diplomatickom peračníku tak, im to tam dá takto nejak akože zožrať. To, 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 celé to bolo, voľa kedy som si tak hovoril, že popri vláde Igora Matoviča, že je z minister, čo tak naozaj veľmi slávny politický sít britský, že že to by už vyzeralo ako doku dráma v porovnaní s tým, čo sa deje na Slovensku, tak dnes by už podľa mňa ten jezminister minister vyzeral ako antická tragédia popri tom, čo sa deje na Slovensku. Ja sa neviem meritorne vyjadriť k tomu, tomu dianiu pri, pri, vítaní stíhačiek, čiže ani som to nepozeral a, a ak hovorí, že je tam dobrý výkon tlmočníka, tak si to možno pustím. Mne už vyrazilo Minister Obrany poist... Ja som človek, ja si viem predstaviť, že ti niekedy niečo ujde. Akože asi by nemalo profesionálovi, asi nie. Prepač, toto je zhodovou okolností tá vec, ktorú som ja pôvodne študoval. Tá protokolárna vec nemôže. A keď, tak iba dvakrát prvý a posledný a už si nikdy v živote nezatlmočíš. Hovorím, ja, ja som veľkorysý, nebol som v tej pozícii, Ťa, ťažko sa mi to hodnotí, uznám, že to znie e, debilne, ale teda, že mne vyrazilo poistky už, už ten samotný takže, inštitút tohto, alebo ako to nazvať, že, že ideme na najvyššej protokolárnej úrovni vítať, že, že prileteli stíhačky, že, že dva kusy, alebo že, že č, čo toto znamená. A mne sa zdá, že na to nás... Máme sa letectvo, to je veľká vec. K tomu to povedal Andrej Danko, nie? Že, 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 to bola geniálna vec, keď to vlastne svojho času schválili. Myslím, že on sa pochválil, Že to bolo geniálne rozhodnutie. Mňa to vydesilo. Že či on sa náhodou nepodriekol a nepovedal pravdu, že toto aj v Kremli považujú za geniálnu vec. Lebo podľa mňa zase tí rúsky inžinieri by sa veľmi radi dostali k takej najmodernejšej F-16. -ke. To už vôbec neviem hodnotiť. Podľa mňa Andrej Danko to povedal preto, alebo niečo povedať musel, lebo ho akože trolovali s tými otázkami, tak ako ty si to načrtol, že aha, aha, kupujete americké stíhačky a tak, no tak poviem, že... No, no do Dúfajme, že áno, že iba tak ako obvykle mu vybublalo z hlavy prvé, čo v nej vykvasilo a že veľmi to nedomýšľal, ale mňa, mňa to normálne trochu aj znepokojilo, že kde, kde ešte môžu tie dve F-16 skončiť bez toho, aby kedykoľvek niekde bojovali. Ako toxický optimista, toto si nemyslím, len teda ešte, ešte to doplním, že ja si viem predstaviť nejaké, aj sa to asi stáva, nejaké slávnostné prebranie nejakej vojenskej zásielky a tak zvlášť, ak sú to nejaké sofistikované, nejaké väčšie, alebo stroje, alebo spojené s nejakým vlastne spojeneckým záväzkom a tak, ale že, že prezident, vieš, a, a, a veľvyslanec a, a slávnostné prejavy a, a nástupy. Počkaj, ve, ve, veľvyslanec veľvyslanec tam môže to neviem, byť, ale, okay. ale špecificky no, hovorím no, o tých, že prejavoch. Vie, že prezident tam bude... To je bude práve niečo. to, že tie, tie F-16, takéto sofistikovaná technológia, keď ju dodávaš nejakej krajine, to znamená, že tá krajina má tvoju absolútnu dôveru že sa to nedostane do nepriateľských rúk, že dnes už je neobráť to proti tebe. Čiže ten veľvyslanec je tam úplne na mieste. Minister obrany je na mieste, je to veľký nákup, je to kváze, ako keby naozaj, že aj symbolické obnovenie slovenských leteckých síl, ktoré de facto prestali existovať dávno. Spomeňme si, že Robert Fico vo svojej prvej vláde, čo, čo bola jedna z prvých vecí, ktoré urobil? Že škrtol rozpočet z armáde, armáde s tým, že on vojakom nič nebude dávať, lebo nevedia ani pochodovať. To si ešte veľmi dobre pamätám. To si pamätám, ale to bolo až potom, čo bola tá prehliadka, kde nevedeli pochodovať, aký bol spuchnutý potom. A, a, čiže to, toto by bolo... Ale proste, že hlava štátu, čo tam robí? Ako Minister obrany dobre tristné pre ňo v tejto situácii, keď on má byť e, rusofil a, a nemá mať rád západa. Pri tom o Robertovi Kalinákovi vieme, že on je takú súkromná osoba, on je celkom amerikanofil a má Spojené štáty veľmi ráda. Rád tam cestoval a má rád americké motorky a čo možné spojené s Amerikou. A podľa mňa on autenticky sa teší tým stíhačkám. Navyše, to nemusí byť vo všetkých ohľadoch zlý biznis pre ľudí, ktorí ho uzatvárajú. Co som doplnil, že aj z iných dôvodov sa mu môže tešiť. Ale, ale, ale politicky, e, pred očami ich voličov, to ako vyzerá? Povedz čo podľa mňa že dohromady nejak, ale, ale nerozumiem tomu, že prečo to vlastne robí. A áno, súhlasím s tebou, že pri nejakej akože že slávnostnom prebraní minister obrany uh, veľvyslanec uh, rozumiem, ale, ale keď to ešte povýšiš na tú protokolárne o, o level vyššie, že tam je prezident a oni tam majú proste uh, prejavy pred nejakými čestnými rotami, alebo čo tam bolo. No, hovorím, že úplná absurdita z časti, sa mi zdá, že aj médiá na to, keby, keby skočili, vieš, že to boli také, že live sledovačky, že sledujte, kadiaľ letí stíhačka na Slovensku, akože toto je akože až také Ke, trochu nedôstojné. Keby, keby ju bol dopilotoval Joe Biden, vystúpil by a povedal by, že chú, nebol by som veril, že to ešte vo svojom veku dám až do Soulu, ako OK. To by som rozumel, že ho víta hlava štátu. Ale inak teda bol, bol to veľký politický bizár. Bol. Čím vlastne inak aj vlastne už zatváram, lebo nám zostáva pár minút, tak ja si dovolím len jednu poznámku. To je naozaj že úplne na okraji, ale napadlo mi to v kontexte tých českých nákupov. Že ty si povedal, že, že tá F-16 je také sofistikované, že len najbližším spojencom, ktorý, ktorým úplne dôveruje, že tak... To podľa mňa, že pre F-16 neplatí ani pre tie najdôvery Počkaj, naj, počkaj, počkaj. Toto počkaj pre, dopoviem prepač, to, musím že... ti do toho skočiť, nemusíš. lebo do... jeden z najhorších mýtov, že tá F16 je zastaralý stroj. To je ako keby si povedal, že Ečkový Mercedes je stará šunka, lebo ho vyrábajú Nemci už 40 rokov. Toto je najmodernejšia verzia a Slovensko je, bolo prvé v Európe, ktoré mu ju, ju, ju predali. Ja ti rozumiem. Pretože napríklad Polsko a, alebo Česká republika kúpujú F35. veže, že tam by som ja zaradil, že, že F35 to je ten typ tovaru, ako toho, ako tej najvyššej úrovne, ktorý dávaš, akože najbližším spojencom. Takže asi toľko. Čím ja som naozaj nechcel povedať, že to je stará šumka 53. Lebo to tak lebo to tak vyznelo, aby sme tu neposilňovali tieto debilné mýty z druhej strany barikády, že Američania nám predali nejaké staré šunky, to sú vo svojej triede sú to najmodernejšie lietadlá, aké existujú, špičkovo vybavené. A Slovensko je na európskom kontinente prvé, ktoré ich dostalo. No a potom je ešte ešte o jeden rád vyššia trieda lietadla, to je, že 5. generácia? No, to už by sme zachádzali ďaleko, veď Ale asi čo sme chceli, scény. sme povedali. Je, je to aj vec ceny, že čo si môžeme dovoliť? Isté. <laughs> že tu nám úplne jednoznačne, veď toto nebolo tak, že my by sme tie 35-ky nechceli, no tak... Tamto sa pohybuješ niekde úplne inde. Ja mám, prejdem hneď k dobrej správe, neviem, či pre všetkých, ale pre mňa je, je to skorej troch, trochu, aj nádej. Mne sa zdá, že vlastne už to najhoršie leto máme za sebou a že samozrejme, že ešte bude teplo, ale už to nebude podľa mňa také desivé, hrozné, že o pol jedenástej vidieš na balkón a potom sa zase rýchlo schováš do klimatizovaného interiéru. Čiže z toho sa teším. Uh, ne, počul som aj iné vízie najbližšej budúcnosti, že tie tepla môžu vydržať až do oktobra. Ale už nebudeš Nebudem. mať také dlhé dny a podobne. Podľa mňa akože to najhoršie proste už prešlo. Ja mám teplo rád. Tvoja škoda. Či... Je len to, je teplo, patrí to k veci. Uh, komu sa nepáči, nech sa ide schladiť k vode alebo do klimatizovaného interiéru. Uh, počkaj, ale týmto si ty chcel povedať, že sa nehral žiaden futbal. Nieral, no. budeme musieť. A vidíš, to je tiež dobrá správa, už len tri týždne začne sa Premier League. No dobre, mali sme my nejakú dobrú správu, nie? E, neviem, ty Máme možno tie, áno, akože hrajú doberi. sa predkola európskych pohárov, ale, ale to si treba. Ne, ne, myslím, mimo futbalu sme niečo chceli dať do dobrej správy. Joe Biden? To je dobrá správa tiež, akože všetci sa tomu tešili ja som, ne, nemám na to ešte úplne finálne uzatvorený názor. Už sa musíš rozlučiť. To... Aha, no dobre, tak na budúce možno bude aj dobrá správa, teraz to bolo také uhor, uhorková dobrá správa to bola, tak na budúci týždeň, dovidenia a dopočutia pri niečom chutnejšom ako uhorky. Ja budem dovtedy, ako na ihlách, dovidenia.